Máme kontrakt s ruskými partnermi do roku 2034 na dovoz plynu a dnes ten dovoz plynu už nie je väčšinový, je menšinový. Ak si pozriem celkovú štruktúru dovozu plynu na Slovensko, tak cez Turkstream už prichádza len menšina plynu. Problém, ktorý spočíva, je predovšetkým v tom, že ak sa úplne tieto kohútiky zatvoria, tak môže vzniknúť problém nedostatku komodity a nárastu ceny. Pozrite sa, my urobíme, čo môžeme, natlačíme zásobníky a budem posielať kytice vďaky Ursule von der Leyen. No čo mám robiť? My sme urobili všetko preto. Máme interkonektory. Pani redaktorka, ak sa chcete na takéto vážne témy pýtať, musíte vedieť, že sme sa pospájali s celým svetom. Máme interkonektor s Poľskom, máme prepojenie s Rakúskom, s Českou republikou, prepojenie s Maďarskom. To znamená, my sme schopní ťahať pre vlastnú spotrebu plyn, ale ten plyn môže byť podstatne drahší a zdá sa, že už aj tieto samotné rozhodnutia ovplyvňujú ceny plynu na svetových trhoch. A najviac, čo nás mrzí, je, že tu je brutálna infraštruktúra, ktorá ide cez územie Slovenska, ktorá bude suchá. Jednoducho bude tu potrubie, cez ktoré išli desiatky miliárd metrov kubických plynu smerom na západ, kde sme zarábali veľké peniaze a boli sme z tohto úplne vyradení kvôli ideologickému nazeraniu. Je to vlastne kvôli nenávisti. Nenávisť dnes dominuje európskej zahraničnej politike. Takže plyn pre domácu spotrebu. Tá domáca spotreba, nech trošku uvedieme tie čísla, sa pohybuje niekde medzi 4 až 5 miliardami metrov kubických. To nie je nejaký zásadný problém. Ako vieme to niekde zohnať. No len keď nebude dostatok komodity, bude obrovský tlak na rast tejto komodity. My máme stabilnú dohodu do roku 2034 s Ruskou federáciou o dodávkach plynu za konkrétne ceny. Tohto nás Európska komisia zbavuje. Rovnako nám komisia nepomohla s tranzitom, nepomohla nám s ničím. Dokonca nepomáha komisia ani s vysokými cenami elektrickej energie. Takže prosím, mňa sa nepýtajte, čo bude po roku 27. My urobíme všetko preto, aby bolo dobre. Ale čo bude po 1. novembri 27, ja neviem. Ja len verím, že do 1. novembra 27 skončí vojna. A keď skončí vojna do 1. novembra 27, všetko bude inak. Slovensko, ktoré vždy bolo na začiatku rúry, je na konci rúry. Budeme vystavení možno situáciám, kedy nebude dostatok komodity. Jedna závislosť sa nahrádza druhou závislosťou. Dnes Európa bude odoberať brutálne množstvá skvapalneného plynu zo Spojených štátov amerických. Jednoducho toto nie je riešenie pre nikoho. Je to riešenie, ktoré bolo prijaté len a len z dôvodu nenávisti voči Ruskej federácii. Ja odmietam nenávisť ako vlastnosť, ktorá má určovať medzinárodné vzťahy. Chcem povedať, že sme mali vždy korektné vzťahy s dodávateľmi plynu a ropy z Ruskej federácie. Boli to spoľahliví dodávateľia. A dnes sa budeme musieť spoľahnúť možno niekedy aj na to, že budú ochotné západné krajiny postupovať ďalej plyn smerom na východ k nám. Pretože môže nastať situácia, že nebude dostatok komodity. A potom sa budem pýtať, že či veľké krajiny budú hľadieť na národno-štátne záujmy krajín, ktoré sú malé, ako je napríklad Slovensko. Je to nezmysel. My s týmto nezmyslom musíme žiť. Ale som hrdý na to, že Slovenská republika bola v tejto téme konzistentná. Od samého začiatku sme túto ideologickú hlúposť odmietali, na všetkých stupňoch sme protestovali, vyžadovali sme zásahy do legislatívy a včerajšie definitívne hlasovanie potvrdilo konzistentnosť nášho postoja, keď zástupca Slovenskej republiky hlasoval proti tomuto nariadeniu.